Čaute, takže ako vidíte na youtuberský afterparty volíme 2, pretože včera bola pre partnerov a dneska to je nejaká CVS party. Dúfam, že ma počujete, lebo tu hlasno hraje hudba, ľudia sú naokolo, ale prvýkrát, čo vidíme normálne v Amerike, celkom pekné baby a normálnych ľudí, čiže to je to... What the fuck? A sú to zase nadrbaní ľudia. Tam tá slečna, do mňa vnášala, tak kričala, coming up? Čo je coming up? OK? Že už bude. A uvedom, že bude. I'm coming! Ale uvedomíme si, že sme moc európsky na toto party. Inak ja som dostal, keď ste nevideli normálny vlog, ktorý ste ešte určite nevideli, lebo video pár týždňov, podrž. Ja som dostal červenú pásku, pretože mám menej jak 21 rokov, čiže dostávam iba nealkoholické drinky. A Jirka, tým, že budem mať 40, dostal zelenú pásku. A ja pijem Red Bull a Jirka pije kolu. Slečna je zlá, lebo mu načapala iba polku pohárika. Ale cool tu je, že proste prechádzate sa, tam vidíte Jacka z Jackass, vnútri napríklad tam je Matias, tam je Red Alink, tam bol Casey Neistat. Ale my proste tým, že sme Česká a Slovenská, sme takí, že nechceme tam bezať, nechceme za nimi prísť, že oh, what's up man, how you doing? Proste vlesím do konverzácie. Američania takí sú, úplne na to fúkame. A oni prídu jeden za druhým, že čau, ja som Jožo. A inak, tohle to tričko, to je magnet na ľudí. Say hi! To sú amici, sú totálne fotogenickí. Amici. No a proste, piati ľudia došli za Jirkom. Nie, neznáme tí ľudia, neznáme. No, absolútne nepoznáme. Ale piati ľudia dneska došli za Jirkom, že o, awesome t-shirt man, pretože to je Casey tričko. A pýtali sa na Vinkovc a kvôli tomu som si rozprával 5 minút alebo 10 proste. Super. Začína to konverzácie, to tričko. Proste keď ľudia vidia kameru tu, tak uvidíte, ešte niekto sa mi počas tohto vlogu zahlasí do fotáku proste, úplne sranda. Takto toto je v takom podniku, že nejaký blues, house of blues, má to dve poschodia, všetko je tu zadarmo pitie, čo je super, si užívame. A teda Red Bull sa tu platí, jediná čo som si dal, sa tu platí. Ale vadí, stojí to za to, aspoň mám energiu. A zajtra je posledne výkonu, pre nás, posledné prednášky, ale my sme si svoj sen vlastne splnili. Stretli sme youtuberov, ktorí sme chceli, máme fotky, pokecali sme. A musíme říct, že asi nejlepší, co můžete udělat, je dostat se na tu party, jakkoliv. Určitě ano, je to těžké, ale když jste na party, tak máte možnost zjistit, jaký ty lidé naozaj jsou, pokecat. Vitali ožran. Vitali totálně ožran. Takže mega super, máme s tím video, ale prostě sťatý jak prasa. Ale tak je to růst, je to pochopitelné. A štve má, že hrozně veľa youtuberov, proste ako nemám nič proti gejom, som absolútne tolerantný, ale proste tuto ľudia hrotia. Tu sú všetci tak učesaní a neviem, že všetko proste a keď je tu niekto gej, už má úspech. Už má proste odbery, už to fičí, je to fičí. Je fakt, že u nás není žiadny slavný gej, kromě exploitera, že? Že sa neví, to sa neví. Aha. Sorry, co to by... Hej kámo, to vystřelí, to tam nedávne. No proste a tuto skoro každý známy youtuber je gay pomaly, fakt proste uhýzané vlásky, do panočky také vysoké, stiahnuté na hlavice, to je moc. Spustím sa okolo Matiasa, že hej. Hej. Hi guys. Hi, what's up? Proste vidíte, sú v pohode s tým. U nás by ma poslali do prdele, aké nevidia, ako som. Je to OK. To bolo všetko z tejto party asi, chceli ste sa iba tak rýchlo pohlásiť. Boli tu dve baby, ktoré boli o hlavu vyššie, jak ja. Ja som mal traumu. Hej. A bola tu zase taká, ktorá bola potiaľko. Je to zaujímavé. Ahoj, Ľudská. Ľudská bola tiež dneska na party, takže necítim sa zle. Žije si tiež život. Majte sa. Čaute. A snad neopačilo ťa like, ak ne, tak aj tak. Čaute.